Len 7 kilometrov od Žiaru nad Hronom vyrastá nový developerský projekt s názvom IBV Slaská diely. Lokalita Diely je situovaná na severozápadnom okraji obce Slaská a ponúka stavebné pozemky v tichej lokalite v lone prírody s nádherným výhľadom na okolitú scenériu. V ponuke je 38 stavebných pozemkov na rodinné domy s kompletnou infraštruktúrou. Svojou veľkosťou sú pozemky navrhované pre širokú škálu záujemcov a umožňujú splniť najrozličnejšie požiadavky. Majú rozlohu od 700 do 1900 m štvorcových. Aj pri tých rozlohov najmenších bol kladený dôraz na zachovanie dostatočnej šírky pozemku pre pohodlné osadenie rodinného domu. Minimálna šírka stavebných pozemkov je 20 metrov. V blízkosti sa nachádza existujúca obytná zóna, na ktorú sa nová bytová výstavba komunikačne a dopravne napája. Každý stavebný pozemok v lokalite Slaská diely bude vybavený inžinierskými sieťami ukončenými na hranici pozemku, a to vodovodná prípojka, plynová prípojka, prípojka elektrickej energie, optická telekomunikačná prípojka, prístupová komunikácia s asfaltovým povrchom, verejné osvetlenie a obecný rozhlas. Všetky inžinierske siete sú zahrnuté v cene pozemku. Predpokladaný termín ukončenia stavebných prác na výstavbe inžinierských sietí je jún 2017. V obci sa nachádza obecný úrad, pošta, potraviny a pohostinstvo. Spojenie obyvateľov obce s okresným mestom Žiar nad Hronom je zabezpečené pravidelnými autobusovými linkami. Slaská je známa svojou podmanivou okolitou prírodou, ktorá vytvára predpoklady pre zberu húb v tunajších lesoch, rekreačnú turistiku a pre nadšencov cykloturistiky trasu Žiar nad Hronom, Slaská a Remata. V blízkosti sa nachádzajú aj lyžiarske strediská Skalka a Krahule, termálne kúpalisko Katarína v Kremnici a liečebné termálne kúpele Sklené teplice.